Prečo toľko rozprávam o preddiabete? Prečo toľko rozprávam o sacharidoch? Prečo rozprávam o potrebe znížiť príjem sacharidov, o nízkosacharidovej strave? No preto, lebo táto téma mi veľmi leží na srdci a v našich končinách je veľmi málo ešte podceňovaná. V zahraničí, hlavne v Amerike, v Austrálii napríklad, ale aj v Európe sú už iniciácie, alebo sú iniciatívy asociácie lekárov z mnohých odborov, ktorí sa združujú a spájajú informácie, ako nízkosacharidový prístup v strave môže zmeniť aj klinické príznaky ľudí. A keď si predstavíte, že na Slovensku 1 z 15 ľudí má diabetes, vo svete tá incidencia, ten výskyt je 1 z 10 a čo ešte horšie, že 1 z 3 ľudí má preddiabetes. A málo kto to vie, že či vôbec ja náhodou nemám preddiabetes alebo ty. A ako to môžem objektívne zistiť? No tak, že jednoducho si to dám z krvi vyšetriť. Dnes už napríklad na Slovensku máme v lekárniach Dr. Max, môžete si dať za 3 minúty, budete vedieť pravdu o sebe, na akom stupni toho diabetického skore sa nachádzate, alebo preddiabetického. Tam sú exaktné vlastne percentá, ktoré jednoducho vám vyšetria z krvi a jednoducho vám zistia, kde sa nachádzate. Či náhodou nie ste v slepej uličke, či náhodou dlhoročná tá skladba taniera, ktorý jem, či tam není príliš veľa sacharidov, príliš veľa príloh, príliš veľa sladkých vecí, počas dňa, počas tej sneky, čo zajedáme, či nemám príliš často vlastne tieto potreby. A keď už príliš veľa tých sacharidov príjmaš dlhodobo, tak tá krvný marker je dlhodobý, on sa nedá oklamať, to nie je krátkodobý, to je dlhodobý marker. Skúste si to dať vyšetriť. Hej, glikovaný hemoglobín, ktorý vlastne vám povie, kde sa nachádzate. Zistíte tú pravdu, či nie ste v slepej uličke a jednoducho my dnes vieme, že diabetes 2 je získaná životosprávou. Primárny faktor. To, čo jeme, v akom objeme, hlavne o tých sacharidoch sa bavíme. V kombinácii potom ešte zlá kombinácia s tukmi. A teraz hej, my vieme, že vlastne kto by mal postúpiť taký test. Ideálne každý v rámci prevencie starostlivosti o seba, ale odporúča sa každý, kto má po 40-ke, hlavne muži, každý, kto má trošku kolo brúška tuk, ktorého sa nevie zbaviť z dlhodobého pohľadu. Potom, keď mám nejakú rodinnú anamnézu, čiže v rodine nejaký prediabetes alebo diabetici už dokonca, alebo prípadne obézni ľudia s covidom, veľmi sa odporúča ľudia, ktorí mali covid, lebo vlastne tam sa ukázalo na štúdiách, že je efekt na pankreatické bunky, že až 40% ako keby je znížená schopnosť produkovať inzulín. A to je vlastne akože vedľajší faktor. A takisto vlastne tí, ktorým vám záleží na vašom zdraví. A keď sa pozrieme ešte na také možno zaujímavosti zo sveta, si predstavte, môžete si tipnúť, ktorá krajina vo svete má najviac diabetikov. Dávam 3 sekundy. 3, 2, 1. Nie je to Amerika, je to Čína. Prečítam vám aj z štatistiku z marca. Čína je číslo 1. Číslo 2 India, číslo 3 Pakistan, číslo 4 až Amerika. 5 Indonézia, 6 Brazília, 7 Mexiko, 8 Bangladeš, 9 Japonsko, 10 Egypt. A všetky tie krajiny, ktoré som teraz vymenoval, keď skúmali, prečo to tak je, že tam je príliš veľa diabetikov, napríklad zoberte Japonsko, alebo Pakistan, alebo Egypt, tak príliš veľa sedavý spôsob života, príliš veľa spracovaných rafinovaných sacharidov, transnasytených mastných kyselín, čiže transtukov spracovaných, rafinovaných, a urbanizácia, že príliš veľa času trávime vlastne v mestách, málo pohybu máme, málo možností na sebarealizáciu. A to sú tie spoločné menovatele. A hlavný z tých faktorov, ako keby je tá strava a vysoký príjem tých sacharidov. Takže to je ako keby to, do čoho chcem pozbudiť, do toho testu. Určite sa do toho dáte. A druhý test, alebo teda druhý nástroj, druhé odporúčanie, hneď po tomto krvnom markere, keď si ho zistíte, tak urobte si dvojtýždňový test na to, ako ste na tom s citlivosťou, schopnosťou vašho metabolizmu. Lebo my vieme, že v podstate ten diabetes je metabolické zlyhávanie alebo zlé metabolické zdravie. A teraz, čo to znamená dvojtýždňový test? Vysaďte na 2 týždne všetky možné druhy sacharidov, všetky príjmy sacharidov, čiže cukry spracované, ale aj pridané v polopotravinách, v kečupe, všade, kde si pozrite na etikete tam cukor, nemôžete to jesť 2 týždne iba. Nejde o dietu, je to test, dobre? Je to overený test v zahraničí, dlhoročne klinicky využívaný. A čo vám odhalí? To, že či váš metabolizmus má ešte schopnosť, k čomu dojde? K obnoveniu prirodzeného metabolizmu. Čiže schopnosti mozgu lepšie reagovať na hormonálnu situáciu, čo sa deje po zjedení. Napríklad zješ príliš veľa sacharidov na obed, príliš veľa prílohy si dal, príliš veľa ryže, príliš veľa zemiakov, príliš veľa cestovín a ty môžeš mať proste ten nával, tá glykemická krivka ti môže kolísať, ale nemusíš mať tú citlivosť, tie receptory mohli stlačiť tú citlivosť. Čiže ten dvojtýždňový test slúži ako na test, že kde sa nachádzame a po 2 týždňoch začneš pridávať naspäť prílohy aj tie veci, ktoré možno si doteraz bežne jedol a
budeš sledovať tú prirodzenú reakciu. Čiže máte oslobodiť ten test, potom uvidíte pri tom navrate, že jednoducho ako citlivo, aká vysoká citlivosť. Je veľmi veľa svedectv, veľmi stovky, tisíce ľudí, ktorí to absolvovali, že pochopili vlastne, že ktoré jedlo, že či nám neviem, napríklad palacinka, alebo koľko krajcov chleba, koľko zemiakov, koľko, ja neviem, ovsenej kaše, im robí vlastne taký ten pocit, že sa vám padajú vám viečka, už máte pocit, že potrebujem si dať kávu, zaspávam, už nevládzem mentálne. A to môže byť jedno, či to je po raňajkách, či po obede, či po večeri, ale jednoducho po ktorom jedle, akom druhé jedla sa vám tieto symptómy pri vám prichádzajú. Čiže skúste si tento test, ale predtým sa odporúča, aby ste si ten krvný test robili. A potom, keď si zmanéžujete ten svoj tanier, to svoje zloženie toho taniera, že znižíte príjem sacharidov z dlhodobého pohľadu, to sa ukazuje ako výhodné pri mnohých diagnózach, pri mnohých už napríklad neviem, krvný tlak, cholesterol, stúkovanie na pečeň, hej, a ďalšie príznaky, tak jednoducho uvidíte, koľko to má zdravotných výhod. A ešte chcem dať do pozornosti americkú tú asociáciu vlastne metabolického zdravia. Ja som tiež členom tejto asociácie a chodím pravidelne na metabolické kongresy, ktoré sa konajú 2-krát do roka. A jednoducho, viete, tam je hlavná idea, že obmedziť, mám tu takú poznámku, predpisovanie zníženie príjmu sacharidov ako terapeutická intervencia. S tým sa nestretnete v našich končinách. Chápete? Čiže dlhoročné výskumy, výsledky mnohých odborníkov, aký má vplyv, keď znížime príjem sacharidov na mnohé zdravotné parametre, markery, krvné, neurologické a tak ďalej, tak ďalej. Takže k týmto témam sa potom budem v čase vrácať a rozoberať ich hĺbšie, jednotlivé konkrétne, ale na dnes vás chcem pozbudiť do toho testu, do krvi a do sacharidového testu. Takže buďme zdraví, metabolicky, starajme sa o svoje zdravie, manažujme si to, čo je na tanieri a hlavne osloboďme sa od tých neustálej potreby na sladké, na zajedanie, na tie chute a jednoducho možno toho začarovného kolotoču našich diagnóz a hlavne tá prevencia, to zdravie nech je na prvom mieste, nech to je vysoká priorita. Buďme metabolicky zdraví, pozdravujem vás.